Tady čaute, toto Rudo a som tu znova s šialenými faktami. Takže fakt číslo 1. Vedeli ste o tom, že existuje taká fóbia, že venustrafóbia. A to je strach od žien. A mimochodom, niekde nám tu chýba. What the fuck? Sa bojím o tej babiky. Dobre, takže ideme na fakt číslo 2. Vedeli ste o tom, že existuje fóbia zlých slov? A hádajte, aká je. Alebo lepšie povedané, aký má názov. Musím sa to zobrať toto, lebo neviem ju z pamäti. Hypopotomonstrosesquitopedaliofobia. Počul som, že máš nejakú fóbiu. Áno. Akú? No, vedeli ste o tom, že existuje taká fóbia, že bazifóbia. Je to strach z hôdzi. Vedeli ste o tom, že existuje fóbia zo slov z čísla 666. Zase sa to zoberiem, toto bude ďalšia dlhá. Hexakosiohexekontahexafobia. What the fuck? Z čísla 666. Takže to je nejak takže ja si to beriem, že hexako je 6. Hexakosio je 600. Hexakosionta to je 60 a hexa to je 6. Presne tak. Ja si to poviem. Neviem. Vedeli ste o tom, že je taká fóbia? Počkajte, nejak čudné. Ty ideš teraz však, ha? Ježiš, ja mám teraz malú fóbii. Vedeli ste o tom, že existuje dokonca fóbia, že volá sa, že bankinerofóbia, hej? A je to strach z toho, že 11-ročné deti nedostanú svoju list do Rockfortu. A vedeli ste o tom, že táto fóbia sa stala, keď vyšlo tretí diel Harryho Pottera? No, to vôbec zaskávame, ne? No. To viem prečo, to vtedy, no to je jedno, nebo teda nič hovoriť. Vedeli ste o tom, že je to taká fóbia, že cibofóbie? To je fóbia z cibule. Nie, z jedla. Ďakujeme za pozornosť. Majte sa fajn, rasy!